Dobre, 3 strúčiky cesnaku. Nie, tie strúčiky som vyškrtla. Prečo? Pretože sa nerada dotýkam cesnaku a na tom nič meniť nebudem. Veď napokon je to len Presne prísada. tak. Daj tam 3 štipky soli. Áno. Ale musia to byť 3 štipky, raz, dva, tri. Dobre, a teraz trochu slanej vody. Tak trochu. Počula si to? Urobilo to ako... Však urobilo to... Zzz. Áno, tak nejako, áno. Dobre, teraz trochu tej arabskej gumy. Čo je to arabská guma? To nemám, nezohnala som. Neviem presne, čo to je. Ani ja. Ale povedala si, že ju kúpiš. Nekúpila, ale pýtala som sa a povedali mi, nevieme. Ja si myslím, že sa z toho robia šuvačky, alebo... Tak čo to nepovieš hneď? Si geniálna. Úplne geniálna. Dám to tam celé. Áno, daj to tam celé. Dobre, ale ešte 3 rajčiny, ale máme 4. Daj tam radšej 3, nech je to 3. presné. A trochu oregána, ale len trochu. Áno, to sa mi veľmi páči, pretože aj do pice sa to dáva. Áno, ale nechutnal by som to. Ja potom trochu ochutnám. Dobre, a teraz mi prinesieš bielizeň Monity. Áno. Lalu? Áno. Jedna otázka. Áno. Čo urobí tento odvar tej, čo túto bielizeň predtým nosila? No, neviem presne, ale hovorí sa o deformáciách ako nadmerné ochlpenie, niečo hnusné. Určite? Áno, určite. Nie, počkaj, vieš, čo mi napadlo, Lalu? Prečo neurobíme jednu vec? Nechajme to tu všetko tak. Objednáme si sushi a budeme to tu jesť ako keby nič. Debi, Nie, počkaj, niečo mi napadlo, Lalu. Prečo si nepustíme hudbu a neurobíme to celé také, ako to bolo? Hoď tam tie nohavičky, počula si, hoď ich tam, Debora. Ja totiž... To je energia. Zabudnime na to, prines nejaké dobré pitie a ja pustím trochu hudby. Dobre. Hudba!